Dámy a páni, všetky sociálne problémy na Slovensku riešime ex post, to znamená až potom, ako sa udejú. Najprv zametáme pod koberec a potom sa čudujeme, že ten koberec je hrboľatý. Riešenia sú však zväčša prijímané nesystémovo, ad hoc. A na systémové zmeny v sociálnom systéme sme akoby rezignovali. Tento stav tu máme dlhodobo, dekády. V posledných 3 rokoch sa to len ukázalo v tej najhoršej podobe. V roku 2020 sme spolu s kolegami upozorňovali na zlú finančnú kondíciu slovenských domácností. Namiesto riešení a nejakej prevencie sa v tej dobe škrtalo. Škrtalo sa v zákonoch o minimálnej mzde, o príplatkoch, rušili sa dotované obedy pre deti a tak ďalej. Nedávno Národná banka Slovenskej republiky vydala správu, v ktorej hovorí, že Slovensko bolo za minulý rok jedinou krajinou v eurozóne, kde sa znížili vklady obyvateľov do bank. To je alarmujúce zistenie. IFP potvrdilo, že inflačné tlaky na Slovensku spomaľujú miernejším tempom, ako sa očakávalo, v dôsledku stále silnej domácej spotreby. A v tej istej správe IFP spomína akúsi železnú oponu. Po zbúraní tzv. Železnej opony v roku 1989 sa vytvorila virtuálna inflačná železná opona, nakoľko bývalé postkomunistické krajiny strednej a východnej Európy sú postihnuté vyššou infláciou ako západná Európa. Podobne možno vidieť to, čo spomínala aj Monika Benedeková, aj tzv. Mzdovú železnú oponu, ak si porovnáme tie mzdy, ktoré spomínala. Prečo neklesala spotreba na Slovensku? Podiel výdavkov, čo spomínala Monika, na potraviny, náklady na bývanie a dopravu, na celkových výdavkoch domácnosti tvoria jeden z najvyšších v krajinách Európskej únie. To znamená, že tie slovenské domácnosti naozaj majú problém šetriť. Majú minimálny priestor na šetrenie a čím chudobnejšia domácnosť, napríklad domácnosti, ktoré žijú z minimálnej mzdy, tak ten priestor je minimálny alebo absolútne žiadny. Pokles domácej spotreby nastal až v posledných mesiacoch, čo značí, že ľudia na Slovensku spotrebovali všetky svoje rezervy a momentálne sa doslova rútime do veľmi zlých časov. A ešte si dovolím jednu vec. V poslednej dobe sa spomína dosť často, že treba robiť a riešiť pomoc adresne. Ja s tým súhlasím. Áno, adresná pomoc v mnohých ohľadoch je tá najlepšia. Lenže my máme na Slovensku niekoľko problémov. Na Slovensku nevieme, kto je chudobný. My nemáme dáta. Keď som to nedávno v jednej diskusii spomínal, tak Peter Kremský, čo je predseda výboru Národnej rady, tvrdil, že chudobní na Slovensku sú len tí, ktorí sú poberatelia dávok hmotnej núdzi. No toto je niečo neuveriteľné, keď niečo takéto povie štátny úradník. To zabudol na pracujúcu chudobu, na energetickú chudobu, na dopravnú chudobu. To, že je niekto tesne nad hranicou chudoby, to znamená, že už ten človek je úplne v pohode a za vodou. Toto dáta na Slovensku máme, ale má ich štatistický úrad, ministerstvo práce, UPSVAR, Trexima a tak ďalej. Nikde nie sú centrálne zbierané, analyzované a na ich základe nie sú vypracované nejaké odporúčania, ako tieto problémy riešiť. Adresná pomoc pri niektorých dávkach, tu si treba dať pozor, môže byť drahšia ako plošná. Pretože keď nemáme dáta, my to potrebujeme vyhodnocovať a ak by sme to chceli vyhodnocovať, nemáme na to štátnych úradníkov, nemáme na to aparát, museli by sme prijať do štátneho aparátu možno 10, možno 20 tisíc nových zamestnancov. A takisto pri iných dávkach adresná pomoc nedáva zmysel, napríklad pri dotovaných obedoch pre deti, pretože tam nejde len o to pomôcť tým chudobným, ale integrovať ich aj s tými deťmi, ktoré pochádzajú z tých bohatších rodín.